môj milosrdný spasiteľu, vedomý si svojej ničoty a tvojej vznešenosti, vrhám sa k tvojim nohám, aby som ti poďakoval za nespočetné milosti, ktorými si zahrnul mňa svoje nevďačné stvorenie. Zvlášť ti ďakujem za to, že si ma svojou predrahou krvou vyslobodil z moci satana. Preto teraz, v prítomnosti mojej nepoškvrnenej matky, Pany Márie, môjho aniela strážcu, mojich svetých patrónov a celého nebeského dvora, zasvecujem sa celým srdcom Tvojej presvetej krvi, ktorou si Ty, drahý Ježišu, vykúpil svet od hriechu, smrti a väčšného zatratenia. S pomocou Tvojej milosti Ti sľubujem, že nakoľko to bude v mojich silách, budem šíriť úctu k Tvojej presvetej krvi, aby každý zveleboval a žehnal cenu našej spásy, tvoju drahocenú krv. Takto chcem zadozučiniť za svoju nevďačnosť voči tvojej presvetej krvi a odprosovať ťa za všetky urážky a znesvetenia, ktorými ľudia urážajú tvoju presvetú krv, cenu spasenia. O, kiež by som mohol vymazať všetky svoje hriechy, môj chlad k tebe a všetky urážky, ktorými som ťa predrahá krv Ježišova urazil ja i všetci ľudia. Sladký Ježišu, hľa obetujem Ti lásku, úctu a klaňanie sa Tvojej presvetej matky, Tvojich verných učeníkov a všetkých Tvojich svetých, Tvojej predrahej krvi a prosím ťa, najdrahší Ježišu, zabudni na doterajšiu moju neveru, chlád, ľahostajnosť a odpús mi milosti vo mne i všetkým, čo ťa urazili. Môj božský vykupiteľu, pokrop mňa i všetko tvoje stvorenie svojou drahocenou krvou, aby sme ťa, o ukryžovaná láska, odteraz z celého srdca milovali a cenu svojho vykúpenia čo najvrúcnejšie uctievali a s jej pomocou chránili sa všetkého zlého. A potom to aj s jej pomocou chránili sa všetkého zlého. A po tom živote na zemi dosiahli večné šťastie pri tebe. Amen.